Namaste, drahí priatelia. Moje meno je Vierka Ajsi. Vítam vás pri sledovaní Inspirit Combo, yoga a meditácia. Inspirit Combo sa skladá z dvoch častí videí, ktoré sa rozdeľujú na časť A a časť B. V časti A sa budeme venovať joge a cvičeniam určeným na flexibilitu, posilnenie a uvoľnenie jednotlivých partí tela. Pri časti B sa budeme vždy venovať tematické vedenej meditácii, zameranej na ozdravenie, posilnenie a harmonizovanie našej mysle a srdca. Namaste. Hlboký nádych, hrudný záklon v namaskare, výdych pred hrudník. Hlboký nádych a s výdychom dlane pred hrudník. Ešte jedenkrát hlboký nádych a výdych. Ohni kolena, ľavou nohou zakroč dozadu, celou plochou chodidla na zem. Bojovník 2, Virabhadrasana 2. Hlboký nádych, namaskar výdych, rozpaž nádych, namaskar predhrudník výdych. Vytoč hrudník aj pološpičku, dlane spustí pozdĺž tela, nádych, predpaž. Prekríž ruky okolo ramien a lopatiek, nádych, záklon. Výdych, pohľad vpred, Garuda mudra, hrudný záklon, nádych. Výdych, pohľad vpred, ruky rozpleť a vráť späť do pozície bojovník 2. Obe chodidlá vytoč špičkami vpred a pomaly sa predklon do 90 stupňov. Navažuj sa z jednej strany na druhú ohýbaním kolien striedavo. Synchronizuj nádych a výdych. Váhu prenies na pravú nohu, celú plochu chodidla polož na zem. Obe ruky smerujú vpred. Lakeť pravej ruky do vnútornej strany pravého kolena a ľavú ruku vzad za ľavú nohu. Vytoč hrudník a pohľad za ľavou nohou. A pomaličky sa vytoč na pološpičku pravej nohy. Tentokrát ide ľavé chodidlo celou plochou na zem. Prenies ľavú ruku na pravé stehno. Pravú ruku s úklonom nad hlavu. Pohľad po podpravu. Prenies ruky opäť do predpaženia celou plochou chodidla pravej nohy na zem. A pomaličky sa vytoč do pozície jazdca, Ashva Sanchalasana. S výdychom dopni predné koleno. S nádychom ohni. Pohľad vpred, nádych. Prejdi pomaly do pozície Parshva Konasana, zadné chodidlo celou plochou na zem, ľavá ruka šikmo nad tvár. Odtiaľ sa vráť do pozície bojovníka 2. Opäť dlane pred hrudník, vytoč hrudník, prenies sa do Ashva Sanchalasana jazdca a prinož ľavú nohu k pravej, s hlbokým nádychom rozpaž, do spáženia namaskar, výdych pred hrudník. Nádych, ruky pozdĺž tela. Zakroč ľavú nohou dozadu, cez vystreté kolena. Ruky spáž s hlbokým nádychom hore, s výdychom sa pomaličky predklon do 90 stupňov, spusti dlane k zemi a pritiahni sa k prednému pravému kolenu niekoľkokrát. Hlboký nádych a výdych. Cez pološpičku zadnej ľavej nohy prenies chodidlo na zem do pozície Trikonasana trojuholník. Ľavá ruka hore a pohľad podľa možnosti za dlaňou. Prenies dlaň na spodnú časť chrbta, pohľad smeruj dole. A potom prenies pravú ruku popod pravú nohu a pokús sa prechytiť s ľavou rukou za chrbátom. Podľa možností topni pravú nohu. Povol späť do pozície Trikonasana, pohľad za ľavou. Nádych a s výdychom spusti obe dlane okolo prednej pravej nohy. Toč zadné chodidlo petou opäť vzad. S hlbokým nádychom sa vráť do 90 stupňov, ruky predpaž. Prenies v bok, ohni prednú nohu a pomaličky sa vzpriam. Tadasana dokroč. Namaskar výdych. Nádych.
S pár hlbokými nádychmi a výdychmi si prejdeme celú túto sériu na druhú nohu. Hlboký nádych, výdych, namaskar. Ohni kolena, zakroč pravou nohou do bojovníka dvojky, rozpaž ruky. S výdychom dlane pred hrudník, s nádychom rozpaž. S výdychom namaskar, s nádychom rozpaž. Ešte jedenkrát výdych, nádych. Výdych, pomaly vytoč hrudník aj pološpičku zadnej nohy. Ruky predpaž, prekryž dlane na lopatky alebo ramená a hrudný záklon nádych. S výdychom vrať, povol ruky do pozície Garuda Mudra. Lakte hore pred lakte od tváre, nádych, hrudný záklon. S výdychom pomaličky rozpleť do nádychu a Virabhadrasanu dvojky. Dopni kolená, opäť špičky vytoč dopredu a cez vystreté kolená sa predklon do 90 stupňov. Obe kolená súbežne ohni a vystri s nádychom a výdychom. Prekríž ruky s hlbokým nádychom do pozície Kaliasana a Prána Mudra. S výdychom a prekrížením ruky rozpáš pohľad dole. Opäť nádych Kaliasana, Prána Mudra, výdych rozpáš pohľad dole. Namaskar. Chvíľočku drž. Rozpáš, dopni. Pomaličky sa naváž, tentokrát na ľavú nohu, celá plocha chodidla je na zemi, pravá špička smeruje hore, ruky sú predpažené. Prenies pravú ruku dozadu za pravé stehno a ľavým lakťom cez vnútorné koleno rotuj hrudník do strany, pozri doprava. Zmenou ťažiska tela sa pomaličky vráť späť do Ashvasanchalasana jazdca s nádychom, s výdychom dopni predné koleno a pritiahni hlavu. Zopárkrát zopakuj, nádych, výdych, nádych a výdych. Parshvakonasana, celá plocha zadného pravého chodidla je na zemi, pravú ruku prenies až šikmo nad tvár. Z Parshvakonasany späť do Virabhadrasanu dvojky, bojovníka 2. Namaskar, výdych, rotuj hrudník aj pološpičku, späť do jazdca a prinož. S výdychom, pohľad vpred, nádych, pritiahni výdych. S hlbokým nádychom ruky rozpáš, pomaličky sa spriam, namaskar, výdych. Zakroč dozadu, opäť pravou nohou. Ruky spáš s nádychom, predklon sa do 90 stupňov s výdychom. Povol ruky okolo predného chodidla, nádych, pohľad vpred a s výdychom hlavu pritiahni. Nádych vpred, výdych pritiahni. Prejdi pomaličky do pozície Trikonasana vytočením zadnej pravej pety dozadu, naváž sa nad predné stehno. S výdychom potom prenies dlaň na spodnú časť chrbta, pohľad smerom dole. Ľavú ruku prenies popod ľavú nohu a skúsi prechytiť pravú dlaň za chrbátom. Ak sa ti dá, ľavé koleno potom dopni. Povol dlane späť do Trikonasány trojuholníka. Dlane okolo predného chodidla, zadné chodidlo vytoč petou opäť dozadu. Ruky s nádychom predpáš 90 stupňov. Prechyť sa v bok, cez ohnuté predné koleno pomaličky vzpriam a dokroč. Nádych a výdych. Ďakujem vám krásne za váš čas a za vašu pozornosť a dúfam, že ste si príjemne zacvičili. Namaste.